V druhom kole nového formátu slovenskej futbalovej pohárovej súťaže Slovnaft Cup zavítal do Šimonovian atraktívny súper. Futbalisti SK Slovan privítali na domácom trávniku Vion Zlaté Moravce. V upršanom počasí sledovalo súboj domáceho štvrtoligistu s účastníkom Fortuna Ligy viac ako 550 divákov. Prvá vážnejšia gólová príležitosť, ktorej úspešná realizácia mohla zmeniť náboj zápasu, sa zrodila v 6. minúte. Domáci kapitán Sobota ušiel po pravej strane Duričičovi, no jeho nájazd z uhla zastavil Novota. Mrazí ma to, takéto šance mávam aj v ligovom zápase, ale chalani musia dobiehať a ja dávam spätné prihrávky a do prázdne to zasúvajú. V 17. minúte napol sieť Sukisa, ale gól pre offside neplatil. O minútu na druhej strane Varga jedovkou spoza 16-ky poriadne natiahol Novotu. V 24. minúte sa už skóre menilo, keď kombinačnú akciu nekompromisne zakončil útočník z Konga Elvis Sukisa. No, bolo to pekné kombinácia. To bola už nafečené, no. To bola už, my sme trénovali takto, preto to bolo takto kombinované. Dobre. V 30. minúte po dlhom pase Pavelka len sklepol loptu do rukavíc domáceho brankára. O dve minúty už bolo 0-2, keď sa Séke pekne uvoľnil v domácej 16-ke a Benjamínok Slovana Gašparík na jeho strelu nedočiahol. Pri druhom gole som, neviem čo sa mi aj preháňalo hlavou, mohol som to síce chytiť, ale neviem čo sa dialo. Jeho oveľa skúsenejší kolega z bránky Vionu, Pavol Kováč, sledoval duel z lavičky. Ligou vyťažený gólman dostal v pohárovom zápase voľno. A ako sa rodákovi z Veľkých Uheriec, ktorý pôsobil aj v slávnom klube Olympiakos Pireus, pozdávalo prvé dejstvo? Padli dva góly, aj domáci nejaké akcie mali. Ja si myslím, že celkom dobrý zápas. Po obrátke mohol Slovan zdramatizovať stretnutie vďaka dvojici najskúsenejších hráčov. V 52. minúte Maruniak načasovaným pasom našiel nabiehajúceho Šveca, no jeho razantný volej letel nad. O 3 minúty Pilát po individuálnej akcii posadil loptu na hlavu Pavelku a následne s Gašparíkom hralo Brvno. V 76. minúte Pavelka zo skrumáže aj napol sieť, ale radosť mu prekazil asistent rozhodcu. V 83. minúte vysoký útočník predsa len odklial domácu bránku, keď hlavou zúžitkoval center Charizopoulosa. Chlapci mi hovorili, Pavel Kerveda spolu, že ma púšťali, aby som dal gól konečne, aby som dostal do základu, ale jak hovoríš, brána bola zakliatá, ale dal som to brvno a veril som stále, že to tam môže padnúť a nakoniec som dal to hlavičko góla. Som rád, lebo po dlhom čase som dal tento súťažný gól. V 84. minúte si partizánčan v službách Vionu mohol pripísať aj asistenciu. Kolmicou vysunul Valentu, no ten len roztriasol brvno. Futbalisti Šimonovian sa tak po snaživom výkone rozlúčili s pohárovou súťažou prehrou 0-3. Išli sme brániť, určite sme nemohli hrať útočne a ligové mužstvo, takže my chodíme do práce, chalani majú regeneráciu, nemôžeme určite sa s nima porovnávať a naháňať. Ďakujem fanúšikom, že prišli, bolo ich tu dosť na to, aké bolo počasie, takže ja len ďakujem. Tešil som sa na ten zápas, lebo predsa je to doma, keď síce nehral som proti Partizánskemu, ale dlho, strašne dlho som tu nehral. Chcel som sa tu možno aj ukázať, po 4 mesiacoch vlastne som nehral zápas, som sa tešil na to. Dneska som odohral celý zápas, chvála Bohu, vydržal to zdraví, takže som rád. Určite som mal trému, bol kvalitný super, bol o dosť vyšší, mal som tam strašné problémy, aj keď dávali centre alebo rohy. Bola to určite dobrá škola. Dosť som sa z toho zobral, ako poučím sa z tých chýb. Určite, možno keď sa ešte niekedy stretneme, tak možno aj vyhráme. To hlavné sme splnili postupy, sme hráčom hovorili, že ten súper je vždy z tej nižšej súťaže motivovaný. Takýto súper vás vie potrápiť a mal svoje situácie a mohol nás takisto, zaslúžil si dať aj gól. Si myslím, že nebolo to až také zlé. Prejavila sa určite kvalita súpera, ale chceli sme sa trošku po tom zlom štarte ukázať. Myslím si, že sme nespravili hanbu tomuto okoliu. Chlapci odvedli maximum. Keby takto pristupovali v každom majstrovskom zápase, tak by to bolo asi lepšie.